Pastor Enoch Adeboye je autorom viac ako 60 kníh a jeho Open Heavens kniha sa tlačí každý rok v náklade 1 milión kusov. Je významná osobnosť, ktorá radí prezidentom, je uznávaný v náboženských a svetských kruhoch, o čom svedčia mnohé vyznamenania, ktoré má a ocenenia. V roku 2009 bol dokonca zaradený medzi 50 najvplyvnejších ľudí na svete. Bol ocenený čestným doktorátom z mnohých univerzít v Spojených štátoch amerických, Kanade a Nigérii a predsedal tiež globálnemu summitu OSN pre Blízky východ. A presne o ňom bude aj dnešná 20 minútovka, pretože pastor Enoch Adeboye navštíví Slovensko. O práci v Afrike, v Nigérii, ale aj po celom svete sa budem dnes prostredníctvom aplikácie rozprávať so vzácnym hosťom, pretože pozvanie na náš rozhovor prijal pastor Dele Olovu. Skôr ako oslovím môjho dnešného hostia, pripomeniem, že pastor Enoch Adeboye, o ktorom bude dnešný rozhovor, navštívi Slovensko, konkrétne Bratislavu. Preto si nenechajte újsť túto jedinečnú príležitosť, aby ste mohli stretnúť pastora najväčšieho zboru na svete, celosvetovo vplyvnú osobnosť a na vlastnej koži spoznáte, že sú pred nami veľké veci a že musíte vidieť veci vo veľkom a rozmýšľať nad vecami vo veľkom. Konferencia sa uskutoční 24. apríla 2022 v Bratislave. Viac informácií vidíte na obrazovke. Ak náhodou vidíte túto reláciu až po tejto akcii, vôbec nevadí, lebo myšlienky a obsah, ktorý dnes odznieje, je vždy aktuálny. Pastor Dele, som veľmi rád, že ťa vidím. Ďakujem ti za tvoj čas a sme veľmi vďační, že nám investuješ svoju chvíľu, lebo viem, že tvoj program je veľmi zanepráznený, takže ďakujeme. Ďakujem, aj pre mňa je to veľké privilégium byť tu s vami. A skutočne si ceníme možnosť spolupracovať s vami a taktiež spolupracovať s vašou cirkvou. Boh vám žehnaj. Ďakujeme. Povedz nám, kde sa momentálne nachádzaš. Aktuálne sa nachádzam, aj toto video natáčam z mesta Dordrecht. Tu aj bývame a toto je môj dom. No a moja kancelária sa nachádza v Amsterdame, kde budeme mať budúci týždeň aj konferenciu. Čiže 21. a 22. apríla. Ale práve teraz natáčam od seba zo svojho domu. Perfektne vyzeráš, dobre vyzeráš oddychnuto. Prosím ťa, predstav sa nám, kto je Dele Olovu. Ďakujem. Volám sa Dele, čiže D-E-L-E, Olovu, čo je africké meno. Moje anglické meno je Claudius. Pochádzam z Afriky, priamo z Nigérie. No ale aktuálne žijem v Európe a taktiež mám už aj európske občianstvo. A žijem tu už cez 20 rokov. Výborné, tvoja angličtina je perfektná. Prosím ťa, povedz nám, čo robíš v Európe. Pôvodne som prišiel vyučovať ako profesor na univerzite, ktorá sa nachádza v meste Haag. No a tento inštitút bol súčasťou univerzity, ktorá bola taktiež súčasťou Erasmu. Takže toto som robil, ale počas toho som bol aj súčasťou zakladania mnohých cirkví. No a toto som robil stále, aj keď som bol doma ešte v Nigérii, ale taktiež aj v iných krajinách Afriky. A tak, keď som prišiel, znovu som robil to isté, bol som súčasťou zakladania mnohých cirkví. A dnes, skrze Božiu milosť, navštevujem mnohé cirkvy v Európe, vo všetkých štátoch, v tých 46, 48 štátoch Európy. A celosvetovo sa Božia vykúpená cirkev nachádza už v 197 krajinách. Áno, to mala byť moja nasledujúca otázka, aby si nám predstavil organizáciu RCCG, čo v preklade znamená Božia vykúpená cirkev. Názov cirkvi je Vykúpená kresťanská cirkev Božia. To vlastne znamená, aj dávame na to dôraz, že každý jeden člen cirkvi má byť vykúpený.
A taktiež má mať stretnutie s pánom Ježišom Kristom. No a cirkev začala už pred 70 rokmi svoju službu v Afrike a služba začala skrze apoštola, ktorý nebol príliš vzdelaný, ale niesol na sebe veľa Božej moci. A ako čas plynul, tak prenechal vedenie cirkvi pastorovi Enochovi Adebojemu. A to bolo v roku 1981. Výborne. Predtým, ako sa dostaneme k veľkým africkým miliónovým kampaniám, prosím ťa, povedz nám, ako sa darí vašej práci v Európe, možno celkovo kresťanstvu v Európe. Aktuálne zažívame také časy, ktoré sú vo veľkom protiklade, čo kedysi bývalo, pretože vieme, že to boli práve Európania, ktorí priniesli evanjelium do Afriky, ale aj do celého sveta. A všetky africké národy, ako aj zvyšok sveta, prijalo evanjelium od kresťanov z Európy. No keď prídete ako cudzinec bývať do Európy, čo vás veľmi, veľmi zarazí, je to, že Európania absolútne neriešia evanjelium. Evanjelium ich absolútne nezaujíma a v Holandsku hovoríme, že tolerujeme všetko okrem Krista. Čiže sme tolerantní voči čomukoľvek, ale nemôžeme a nedokážeme tolerovať evanjelium. A to je jediná vec, čo Európania nemajú radi. A to je veľmi, veľmi šokujúce. No a to všetko je práca nepriateľa. Po celom kontinente. A naše cirkvi sa snažia priniesť takú protikultúru. No a toto je všetko na to, aby sme mohli našim veriacim povedať a ukázať im, že Boh je živý a je stále rovnaký včera, dnes i na veky. A toto je také heslo celej našej služby. Židom, 13. kapitola, 8. verš. Ježiš Kristus ten istý, dnes, včera a na veky. Amen. Poďme naspäť k vám do Afriky. Prosím ťa, predstav nám, ako tam funguje cirkev, keď sa tam stretáva tak veľa ľudí. Proste my si to možno nevieme predstaviť, tak iba v skratke, že ako to tam u vás celé funguje. Cirkvi v Afrike sú súčasťou veľkého prebudenia, ktoré je absolútne veľké a je prítomné skoro v každom národe. A výsledkom tohto je to, že mnoho misionárov vychádza z Afriky do celého sveta, rovnako ako máte mnoho misionárov, ktorí vychádzajú z Južnej Koreji a taktiež aj z Číny. A možno je to preto, že je zlá ekonomická a politická situácia, preto ľudia prichádzajú a hovoria k Bohu. No a správa evanjelia prináša oslobodenie. Prináša oslobodenie od chudoby, oslobodenie od beznádeje. A cirkev v Afrike sa absolútne obracia. A pre nás v Afrike skoro všetky dobré veci pochádzajú od cirkvi. Vzdelanie, zdravie, ako aj absolútne celé zdravotníctvo. A všetky tieto dobré veci života prichádzajú späť a cirkev sa vracia späť do týchto oblastí. A boli časy v mojej krajine v Nigérii, kedy všetky školy, všetky zdravotné centra, ktoré boli vybudované cirkvou, tak to zobrala všetko vláda. A celé to išlo dole vodou. A vďaka Bohu, že vláda toto všetko vracia späť kresťanov, ktorí sa začínajú zapájať do týchto oblastí. Oblasti, ako je vzdelanie a taktiež zdravotníctvo. Aj teraz máme univerzitu a Božia vykúpená cirkev má taktiež aj ďalšie rôzne druhy škôl, ako aj základné školy po celom svete, taktiež po celej Afrike, všade, kde slúžime. Dalo by sa, vieš nám povedať, koľko ľudí sa stretáva na bohoslužbách? No, je to veľmi, veľmi veľa ľudí. Ale samozrejme sa to veľmi líši, pretože máme cirkvi, ktoré sú veľmi malé.
pretože našim hlavným zámerom je zakladať cirkvi. A to znamená, že zakladáme stále nové a nové cirkvi a nikdy sme nie odradení od toho. A tieto cirkvi niekedy začínajú v malom, ale potom počase sa z nich stanú veľké cirkvi. A najväčšími udalosťami je, keď všetky cirkvi sa spolu zídu a toto nazývame konferenciami. Alebo aj koncoročný kongres. Takže keď sa takto spoločne stretávame, tak je tam veľmi veľa ľudí. Napríklad každý jeden mesiac máme v cirkvi v Nigérii stretnutie. Každý jeden mesiac a je tam prítomných okolo 1 000 000 ľudí. A títo ľudia sa stretnú, aby sa modlili celú noc. A tieto stretnutia začali už v 98. roku, kde sa stretlo 4 milióny ľudí. A toto bolo na mieste v Lagose. A odvtedy každomesačne sa ľudia stretávajú, aby sa modlili. No a raz za rok, počas decembra, máme tento kongres, kde sú pozvaní aj ľudia z celého sveta a to už sú oveľa väčšie stretnutia. A to už sú čísla, ktoré sú neuveriteľné a možno by ste mi ani neuverili, keby som vám povedal. Ale čo robíme stále je, že pozývame ľudí, aby to videli sami osobne na vlastné oči a keď vždy prídu, tak sú z toho úžasnutí. To je úžasné. To sú čísla, ktoré sú nepredstaviteľné v našich končinách. Nevieme si ich ani predstaviť. Samozrejme, sme veľmi radi, že toľko ľudí sa stretáva. Na to, aby ste sa stretli v takom počte, je potreba veľké zázemie, je veľké budovy. Ako sa stretávate v takých miliónových počtoch? To je veľmi jednoduché. Tak ako rastú zbory, tak tiež rastú aj zborové budovy. A tak ako som povedal, tak jednotlivé zbory začínajú v malom a potom sa z nich stanú veľké. A mali sme budovu na tieto zhromaždenia veľké, ktorá bola 1x1 km široká dlhá. Ona bola oveľa menšia, ale potom postupne sme ju vybudovali na 1x1 km. Ale teraz na kempe vykúpenia v Lagose v Nigérii máme budovu 3x3 km. 3 km na jednu stranu, 3 na ďalšiu. A keď sa nad tým zamyslíš, tak 3 km, tak to je oveľa väčšie ako nejaký Anfield, kde hrávajú futbal. Takže to je budova 3x3 km. Takže máme takéto veľké, veľké zborové budovy. A skoro vo všetkých mestách vo svete máme takéto veľké budovy a to je vďaka Božej milosti. A máme ich aj tu, u vás v Európe. Fantastické. Počul som niekde, že máte heslo, že zbor by nemal byť od človeka ďalej ako 5 minút chôdze v tých vyspelých krajinách 5 minút autom. Je to pravda? Áno, toto je tiež súčasťou nášho záväzku voči celosvetovému evangelizovaniu. A veríme, že Božia vykúpená cirkev, ako aj všetky ostatné cirkvy, sú povolané do prebudenia posledných dní. A tak, ako Boh povedal v starom aj v novom zákone, že my všetci budeme zavalení poznaním Božej slávy, predtým, ako príde Kristus. A to je napísané v knihe Habakuk, kapitola 2, verš 14. A taktiež Matúšovi 24, 14. Kde Pán Ježiš Kristus osobne povedal, že toto evanjelium kráľovstva musí byť kázané do všetkých národov vo svete a potom príde koniec. A inými slovami môžeme povedať, že koniec nepríde, až dokým všetci nebudú mať možnosť počuť evanjelium. A preto, aby prišiel koniec, musíme sa uistiť, aby každý jeden mohol mať prístup k cirkvi. A aby nikto nemohol povedať, že tá cirkev je príliš ďaleko odo mňa. Takže našim zámerom je zakladať cirkvi čo najbližšie k ľuďom, ako sa len dá. A čo nám k tomu dopomáha a uľahčuje nám to, je, že využívame profesionálov. Takže väčšina pastorov, až okolo 80% pastorov, sú profesionáli, no a nie sú to pastori na plný úväzok, ale sú to pastori na pol úväzku.
A to vie veľmi pomôcť, pretože ak ste doktor, alebo ako aj ja som bol v Európe zameraný na elektro, tak som bol schopný zakladať cirkvi všade, kde som chodil. Takže takýmto spôsobom čokoľvek robíš, tak v prvom rade robíš ako kresťan a až potom po druhé to robíš vzhľadom na svoju profesiu alebo na svoj biznis. Takže to prvé povolanie je povolanie kresťana. A toto robil aj Pán Ježiš Kristus. A keď chceš byť ako Pán Ježiš Kristus, musíš robiť to, čo robil on počas toho, keď bol tu a žil, chodil do každého mesta, nikdy nikoho nevynechal a my máme robiť to isté. A to je naša vízia a náš záväzok. Výborne. Ja len zopakujem to, čo som už v úvode povedal o pastorovi Enochovi Adebojem. Sú to veci, ktoré sú veľmi cenné, veľmi vzácne a preto sa oplatí, aby sme ich spomínali zase. Je autorom viac ako 60 kníh a je jeho kniha Open Heavens sa tlačí každý rok náklad 1 milión kusov. Je významná osobnosť, ktorá radi prezidentom je uznávaný v náboženských aj svetských kruhoch, o čom svedčia mnohé ocenenia a vyznamenania, ktoré má. Napríklad v roku 2009 bol dokonca zaradený medzi 50 najvplyvnejších ľudí na svete. Ďalej bol ocenený čestným doktorátom z mnohých univerzít v Spojených štátoch amerických, Kanade, v Nigérii a predsedal tiež globálnemu summitu OSN pre Blízky východ. Organizoval kampane, na ktorých sa zúčastnilo viac ako 12 miliónov ľudí a vedie sieť zborov v 186 krajinách sveta. Veľmi jednoduchá otázka. Aký je pastor? Ako by si ho vedel charakterizovať? Pastor Adeboye je osoba, ktorá spoznala Pána Ježiša Krista v roku 1973. A od toho momentu má veľkú vášeň nasledovať Pána Ježiša Krista absolútne naplne. A tak, ako vám poviem, on taktiež učil a vyučoval na univerzite ako profesor jednej z univerzít, ale potom sa absolútne zaviazal nasledovať Pána Ježiša Krista. A taktiež túto cestu svetosti, zakladania cirkvi a celosvetovej mobilizácie. A je absolútne odovzdaný pre túto víziu. A Pán ho veľmi pozdvihol. On sám chcel byť vicekancelár. To bola jedna z jeho ambícií. Ale odvtedy, ako odovzdal svoj život Ježišovi, tak Pán toto všetko zmenil a teraz je už pastor pastorov. Cestuje po celom svete, vyučuje, prorokuje, povzbudzuje ľudí, aby prišli ku Kristovi, a mobilizuje Božiu cirkev po celom svete. Teraz má 80 rokov, vďaka Božej milosti, a stále je zaviazaný na to, aby cestoval a aby hovoril príbeh, ktorý dokáže priviesť človeka ku Kristovi. Áno, vieme, že cestuje, to aj spomínáš, lebo príde na Slovensko 24. apríla, bude veľké zhromaždenie s ním, takže pozývame každého dopozerať túto reláciu. Spomínaš si na jeho začiatky, aké boli? Vedel by si v skratke povedať, ako začínal? Úplne normálne, pretože ešte predtým, ako odovzdal svoj život Kristovi, tak bol len obyčajný človek. A tak, ako som povedal, tak sa snažil získať proste magistra, potom získal doktorát na univerzite. Ale uprostred tohto všetkého prišiel ku Kristovi. A keď prišiel ku Kristovi skrze službu Božej vykúpenej cirkvi, tak bol úplne úžasný. A až natoľko, že líder cirkvi mu odovzdal vedenie celej cirkvi. A to bolo v roku 1981, čiže v 73. odovzdal svoj život Ježišovi a v 81. líder cirkvi povedal, že on má byť
jeho nástupcom. A od 81. cirkev veľmi narástla, pretože keď prebral cirkev, tak cirkev bola len v severných a západných častiach Nigérie, ale dnes, už som to samozrejme povedal, ale znova to zopakujem, cirkev je prítomná v 197 štátoch sveta. A pokračujeme ďalej, cirkev narastá a budeme rásť ďalej. Aké má videnie o veciach? Aké má ciele? Jeho cieľom je vidieť každú rodinu skrze službu po celom svete zasiahnutú evanjeliom. Aby každá jedna rodina mala príležitosť stať sa Božím dieťaťom. A samozrejme je to veľmi ambiciózne, ale takúto vášeň on má. A zmobilizoval rôzne ľudské, finančné aj materiálne zdroje, ale hlavne tie duchovné. Duchovné zdroje, ktoré vypôsobia to, že toto sa všetko udeje. Jeho charakter je zaviazaný Božiemu slovu a taktiež je zaviazaný tomu pánstvu Pána Ježiša Krista. Veľa času trávi v modlitbe s Pánom a potom prijíma úplné zjavenia, ktoré dávajú smer jeho práci, tak osobnej práci, ako aj celej službe. A sú to úžasné veci, pretože Boh si ho veľmi používa, aby žehnal veľa, veľa ľudí. No a znamenia, zázraky a divy sú prítomné všade, kde chodí v jeho službe. Tisíce a tisíce svedectiev ľudia podávajú o úžasných prielomoch v ich životoch. A ja mám veľa príkladov, ktoré by som vám mohol povedať. A presne takouto osobou je osoba, ktorá je veľmi zaviazaná Pánovi skrze zdieľanie evanjelia dobrej správy Ježišovi Kristovi. Aký vplyv má jeho služba na Nigériu? Ako sme už hovorili, veľký vplyv. Najväčší efekt, čo to má, je, že cirkev v Nigérii sa absolútne rozmnožila. Väčšina populácie sú kresťania a sme veľmi šťastní, že viceprezident krajiny je súčasťou našej cirkvi a je taktiež jedným z pastorov. Takže kresťania sú súčasťou strategických oblastí ekonómie, spoločnosti a toto veľmi ovplyvnilo celú krajinu. Samozrejme pozitívne, až tak, že to je neuveriteľné. Samozrejme, krajina má stále problémy, ale je nepredstaviteľné, aké veľké problémy by mala bez svetla, ktoré vypôsobuje dobrá správa Pána Ježiša Krista. Nielen do tohto národa, ale aj do národov celého sveta. A Nigéria, ako sme už spomínali, vysiela misionárov do všetkých častí celého sveta. Takže áno, samozrejme, krajina zápasí a má nejaké ekonomické, sociálne a politické problémy. Ale bolo by nemožné zvládnuť všetky tieto problémy bez cirkvi, ktorá sa do tohto všetkého absolútne zapája. Vnímaš, že jeho osobnosť má vplyv aj na celosvetovú ekonomiku alebo vplyv na celosvetovú politiku, alebo či je celosvetovo vážená jeho osobnosť? Áno, samozrejme, v rôznych spôsoboch a rôznych oblastiach. A je to aj preto, že cestuje po rôznych krajinách sveta, stretáva sa s prezidentmi, s premiérmi, ktorým aj radí, taktiež sa stretol s premiérom Veľkej Británie a aj rôznymi ďalšími premiérmi. Taktiež bol súčasťou OSN a možno ste si všimli a zaregistrovali, že bol vedený ako jeden z top 50 najvplyvnejších ľudí celého sveta. A toto bolo všetko vedené a publikované v Amerike v rôznych správach. A tento Newsweek v Amerike ho
považoval a stanovil za jedného z top 50 najvplyvnejších ľudí na svete. A to je nemalý úspech a presne takýmto typom osoby on je. Keď sa tak nad tým zamýšľam, ako je možné, že v Afrike, v Nigérii, ktorá nikdy nebola nejak kresťansky, historicky založená, že tam momentálne prevládajú kresťania a sú tam veľké kampane? Samozrejme, stále sú nejaké problémy a stále nejaké výzvy pred nami. A čo toto spôsobilo je, že Boh si povolal a vyvolil si ľudí v tejto krajine, ľudí, ktorí sú úplne zaviazaní, rovnako ako pastor Adeboye, a ktorí sú zaviazaní pre dobrú správu Evanjelia Pána Ježiša Krista. Sú taktiež veľmi vášniví pre toto, veria v Božie slovo a Boh osobne sa im zjavil a ukázal, že akým je. A keďže je ich toľko veľa, ktorí kážu Evanjelium Pána Ježiša Krista, či už samostatne, alebo aj spoločne, tak sú veľmi aktívni spolu. Takže takto jedine to vieme vysvetliť. Samozrejme, je to aj hnutie Božie, ktoré vyslobodilo štát, národ z smilstva. A toto všetko je impulzom evanjelistov, ktorí prišli k nám do Afriky z Európy. Takže Boh si použil Európanov, aby priniesli svetlo Evanjelia do Afriky a špeciálne do Nigérie, Nigeričanom. No a teraz máme presne tie tzv. Opačné misie tým, že sú to Afričania, ktorí prinášajú Evanjelium Pána Ježiša Krista do Európy a len Boh toto dokáže vypôsobiť. Zahrajme sa troška na prorokov budúcnosti. Ako vidíte tento rok celosvetovo, možno v Európe, na Slovensku a tie ďalšie roky, ktoré nás čakajú? Sláva Bohu. Áno, vidíme veľmi svetlú budúcnosť pre Európu a aj poviem dôvody prečo. Áno, dneska veľa ľudí hovorí, že Európa zomiera, alebo je mŕtva. A to je pravda, lebo ako vidíte, Európa sa nedokáže brániť, je veľmi rozdelená. Ale toto slovo proroctva, ktoré nám Boh dal minulý rok, je, že toto obliehanie sa skončilo. Obliehanie sa skončilo. A toto nás pozbudilo k tomu, aby sme mali aj konferencie v Európe, pretože robili sme to aj predtým, ale potom sme začali rozmýšľať, či máme pokračovať kvôli situácii s COVID-om, ale sme povzbudení k tomu, aby sme verili Bohu. Aj ohľadom tej situácie COVID-19, že sa stane históriou, a to sa už stáva tak tu v Holandsku, ako aj u vás na Slovensku. A áno, my Európania sme urobili veľmi veľa chýb, ktoré si zaslúžia Boží súd, ale Boh je milostivým Bohom a povedal v knihe Ezechiel, v kapitole 22, verš 30, že ak dokážem nájsť človeka, ktorý sa postaví do tej medzere a bude sa modliť a bude sa prihovárať za túto zem, tak budem milostivý a ušetrím túto zem. A máme veľa ľudí, a ja osobne som už navštívil Slovensko a videl som veľmi veľa pastorov, ktorí sú absolútne zaviazaní, ale aj taktiež v ostatných krajinách a štátoch Európy, pretože to je moja robota a práca chodiť do štátov a pozerať cirkvi, navštevovať cirkvi a vidím tieto výsledky a vidím ľudí, ktorí sú absolútne zaviazaní pre oslobodenie Európy. A preto sa aj tešíme na tento festival života, ktorý sa uskutoční po konferencii v Amsterdame. Takže Amsterdam pre západ a Slovensko s Bratislavou pre východ. Takže či je to východ alebo západ, tak vidíme, ako sa Boh hýbe a preukazuje tam stále svoju moc skriesenia. A my veríme, že Boh dokáže urobiť to, čo hovoril v Ezechielovi 37. kapitole, že spôsobí to, aby mŕtve kosti ožili a spojí ich do jednej silnej armády, aby sa stali jedno s poťahom na toto prorocké slovo. A my veríme, že keď je jednota zámeru medzi ľuďmi v cirkvi v Európe, tak sa Európa znova stane veľmi mocnou silou.
samozrejme špeciálne, ak hlavným zámerom bude Pán Ježiš Kristus. A keď bude zámer daný na Ježiša Krista, tak Európa sa stane veľkými, veľmi veľká a bude takým majákom pre ostatné krajiny a národy. A toto je naša nádej, o toto sa modlíme a toto očakávame, že toto bude výsledkom všetkých zhromaždení, ktoré už teraz sa v Európe dejú. A preto sa nebojíme vojny a veríme, že vojna skoro skončí a dokonca znova pomôže Európe, aby znova obnovila svoj zámer na Ježiša. Pretože bez neho to bude len zmetok a skaza nielen životov, ale aj majetku. A v to sme aj dúfali, že sa to už v Európe nikdy nestane. Ale máme nádej, že Boží ľudia vypôsobia to, že príde Božia sláva, Božia moc a Božia veľkosť tak, ako je prorokovaná v Božom slove. Mene Ježiš. Amen. Amen. Náš rozhovor začína byť veľmi zaujímavý, ale žiaľ, čas hrá proti nám a musíme ho ukončiť. Pastor, ďakujem ti veľmi pekne za tvoj čas, za to, že si nám obetoval tvoj čas. Posielame pozdravy a verím, že sa uvidíme osobne. Áno, a ja sa veľmi teším, že vás uvidím osobne. A modlím sa, aby Boh si použil tieto zhromaždenia v Amsterdame aj v Bratislave na to, aby priniesol veľkú slávu, veľkú silu a veľkú moc a svedectvá pre svojich ľudí v mene Ježiš. Boh vám veľmi žehnaj a ďakujeme za všetko, čo robíte. Ďakujeme a nech je to tak, ako hovoríš, nech vidíme veľa svedectiev, nech vidíme Božiu moc, Božiu silu. Nech je Pán s tebou, nech ťa požehná celú tvoju rodinu, celú tvoju službu, aj celú cirkev, ktorú vedieš. Ďakujeme. Boh vám žehnaj. Veľmi si vás ceníme a nech vás Boh požehná vo všetkých oblastiach. A uvidíme sa tento týždeň. Ahojte. Prajeme vám, nech je váš pokrok zrejmý vo všetkom a vyznaj prosím spolu so mnou, že tie najlepšie dni sú stále iba predo mnou.